Neviem proč. Ako, veľmi sa teším, že som tu. Ja som druhá v poradí. Ideme riešiť nové veci u mňa, čo sa deje. Nový duet z Mike Spirit, videoklip, koncerty, ďalšie projekty a tak ďalej a tak ďalej. Mám trošku. Tuším, že bude riešiť moje korenie, keďže sú také zmiešané trošku. Ďalšie veci, moja hudba, čo robím, vlastne odkiaľ pochádzam. Takže nie je všetko, ale mám nejaký nápad. Neviem, ako... Nie som si istá, že čo, ako to bude a ako to dopadne. A hlavne, že sa teším sa, že budeme spievať pesničku Heart z albumu, lebo to som už to som ešte nespievala live v televízii, takže sa veľmi na to teším. Veľmi sa teším, mám trochu nervy, musím priznať, ale veľmi sa teším a budem sa pri tom baviť strašne.